Leo rád hrával futbal v parku, no často vídal pána Davida, ako ho sleduje z invalidného vozíka. Leo sa cítil trochu placho a neistý, čo povedať, niekedy dokonca rýchlo odvrátil pohľad. Jedno slnečné popoludnie si jeho kamarátka Mia všimla Leovú nepríjemnosť a prišla k nemu. Prečo nepozdravíš pána Davida? Spýtala sa ho jemne. Leo zamrmlal, neviem, o čom sa mám rozprávať, Mia. Čo ak poviem niečo zlé? Mia sa usmiala a odpovedala, pán David miluje príbehy a má veľa zaujímavých, o ktoré sa podelí. Potom posunula invalidný vozík k pánovi Davidovi, ktorý mal vždy vrelý úsmev. Mia predstavila Lea, ktorý bol stále trochu nervózny. Pán David ich láskavo pozdravil a spýtal sa na ich hru. Leo pomaly začal hovoriť o svojom obľúbenom tíme. Pán David sa podelil o vtipný príbeh z mladosti, o tom, ako sa raz snažil hrať tenis so zlomenou raketou. Leo sa zasmial, cítil sa oveľa pohodlnejšie. Uvedomil si, že pán David bol rovnako ako ktokoľvek iný, plný života a príbehov. Od toho dňa Leo vždy pozdravil pána Davida s veľkým úsmevom. Niekedy mu dokonca priniesol čerstvé, vegetariánske občerstvenie z domu a rozprávali sa celé hodiny. Leo sa naučil, že skutočné priateľstvo sa nestará o rozdiely. Každý si zaslúži láskavosť a úctu, bez ohľadu na svoje schopnosti. Natiahnutím ruky a zdieľaním úsmevu môžeme rozjasniť niečí deň a vybudovať nádherné priateľstvá. Prihláste sa na odber kanála Slova Krepo pre ďalšie dojímavé príbehy, lajkujte toto video a zdieľajte svoje myšlienky v komentároch.